Dobrý deň, vítam vás v mojom ďalšom tutoriáli, v ktorom si ukážeme, ako rýchlo vyrezať postavu. Takže poďme na to. Ako prvé si zvolíme nástroj Quick Selection Tool, to je táto ikonka. Ďalej si zmenšíme trošku veľkosť, dáme si nejakých 25, to nám stačí. Tak. Ideme vyrezať vlastne túto postavu, takže klikneme ľavým tlačidlom na myši, stále držím tlačidlo na myši a vyberáme to, čo chceme vlastne vyrezať. Tak. Vidím, že nám Photoshop pekne vyrezal postavu. Ak by sme sa pomýlili, stačí tu hore kliknúť na toto mínus a niečo zmažeme, ale my chceme vyrezať celé vlasy, takže si ho označíme. To. Tak. Po vyrezaní vlastne postavy klikneme na ikonku Reference Page, tá je tu hore. Po kliknutí sa nám zobrazí takéto okno, kde môžeme vlastne nastavovať nejaké veci. V náhľade, čiže vo View, dáme si Black, aby sme videli vlastne čierne pozadie, aby sme videli, ako nám to Photoshop obrezal. Vidím, že to nie je moc pekne obrezané, takže si to my upravujeme. Ako prvé by som vám radil kliknúť na túto ikonku a pôjdeme obkresovať vlastne vlasy a celú postavu, aby to Photoshop ešte pekne zjemnil, aby to nebolo také krbaté, kockaté a všelijaké. Takže klikneme na ikonu a budeme obrezávať pol na pol, čiže pol postavy, pol pozadia. Takto pekne krásne to obrežeme. Druhú stranu. To. Tak. Vidím, že nám to Photoshop pekne upravil a my si to ešte doupravujeme. Radius to nastavil. Vidíme, že tam máme takú bielu čiaru, takže si to s radiusom upravíme. Máme nejaký 4,5, 4,5, tak. Ďalej, s týmito hodnotami decentne upravujeme tú bielu čiaru. Shift H si uzjemníme, takže dáme nejakých minus 15. Vidíme, že tá čiara sa nám stráca, tá biela čiara. 15. Tak. A output vlastne nastavujeme, kde sa nám vlastne vyreže tá maska alebo tá postava, takže si dáme do novej vrstvy. Ak by sme to chceli ešte ďalej upravovať, dáme si do novej vrstvy s maskou. Nám stačí to do novej vrstvy teraz, lebo už to upravovať ďalej nebudeme. Týmto ešte ponastavujeme nejaké detailíky. Dáme nejakých 90, to nám stačí, takto. Vidíme, že to máme už krajšie obrazané, ako sme to mali, toto Photoshop vyrezal. Teraz dáme OK. Vidím, že máme pekne vyrezané aj vlasy, pozadie si dáme vlastné. Čiže dáme nejaké vlastné pozadie, klikneme na File, Open, otvoríme si pozadie, vložíme si pozadie, tak. Tu, otvoriť. Máme pozadie, klikneme na Move Tool,
ľavým tlačidlom podržím, presuniem do portrétu, JPG. Vidím, že nám to tu hodilo do novej vrstvy, toto môžeme zatvoriť. Novú vrstvu hodíme pod vyrezaný obrázok. Vidím, že to máme pekne vyrezané aj vlasy. Môžeme ešte upraviť ten obrázok, ako sa nám bude páčiť, čiže klikneme na túto ikonu. Klikneme pravým, transform, posunieme. Máme tu veľký obrázok, je to v HD. Z ktoréhokoľvek rohu môžeme posúvať a zmenšovať či zväčšovať obrázok. Keď chceme, aby sa nám zachovala proporcia obrázku, tak tlačíme Shift, držíme Shift a budeme ťahať. Tak si vlastne zmenšíme obrázok, aby nám pekne sedel do pozadia. Moc, takže takto nejako podáme. Môžeme si ho ešte takto aplikujeme ho. Máme ešte trošku nejakú chybičku, trošku zväčšíme. Obrázok máme hotový a teším sa na ďalší tutoriál.